Milí priatelia, chcem vám predstaviť budúcu možnú investíciu Slovenskej gymnastickej federácie tréningové centrum pre gymnastické športy. Práve sa nachádzam v Turčianskych Tepliciach, v malebnom kúpeľnom mestečku a naša možná budúca hala, náš možný budúci domov sa nachádza priamo v krásnom revitalizovanom parku, ktorý susedí s kúpeľným mestečkom Turčianske Teplice. Ako iste viete, kúpele ponúkajú svoje nejaké benefity, ale ten náš najvyšší benefit je mať vlastný domov, mať vlastnú halu, kde budeme môcť chodiť na sústredenia, kde sa budeme môcť lepšie spoznávať medzi našimi sekciami, kde budeme môcť plánovať nejaké malé súťaže, kde budeme vytvárať silnú gymnastickú komunitu a ja teda pevne verím, že aj budúce priateľstva. Táto ponuka sa objavila v máji a od mája tohto roku na tom intenzívne pracujeme. Skúšali sme všetky možnosti a dostali sme prísľub finančnej inštitúcie, že dokáže prefinancovať za výhodný úrok túto halu v hodnote viac ako teda 500 000 eur. Samotná hala v znaleckom posudku má hodnotu 1,2 milióna eur a pri minimálnej investícii je hala pripravená začať slúžiť gymnastickým športom. Čo sa týka vybavenia, vnútorného vybavenia haly a kondície haly, je vo výbornom stave. Hala bola postavená v roku 2018 a bola využívaná len 2 roky. Prešli sme si všetky možné a potrebné úpravy, aby sa hala dala spustiť. Máme nacenené ponuky na revízie elektroinštalácie, kúrenia a tak ďalej. A tak ako som povedal, pri minimálnej investícii hala môže od kúpy do mesiaca, maximálne 2 začať fungovať. Interiér haly samozrejme ukrýva v sebe športovisko, ale okrem toho športoviska sú tam benefity ako možnosť ubytovacích jednotiek, baletného štúdia pre rehabilitáciu a samozrejme jedáleň a oddychová časť. Veľkým plusom je dokonca aj bowlingová dráha, 2 bowlingové dráhy, ktoré, ako určite viete, dobre padne vhod pre naše gymnasty a gymnastov, ak si po tréningu môžu trošku prečistiť hlavu a takouto psychohygienou sa pripravovať na ďalšie tréningy. Čo sa týka pozemku, ponúka veľkú výhodu v tom, že vieme v krásnom prostredí pripraviť aj športoviská okolo haly, napríklad parkourové prekážky alebo nejaké dráhy na behanie alebo nejaký priestor na jógu a meditáciu. Takže aj v tomto vidím nejaký potenciál, ktorý dokáže potom Slovenská gymnastická federácia využiť. Milí priatelia, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že za rok sa takto stretneme na tomto mieste všetci na valnom zhromaždení a budeme sa tešiť z toho, čo sa nám všetkým spoločne podarilo. Ďakujem.